Mojím dnešným hostom je bývalý reprezentant Nemecka vo volejbale a dnes mentálny coach Adam Kocian. Ahoj Adam. Čauko. A, ja keď som nad tým rozmýšľal, tak e, prvá otázka, ktorá mi napadla bola, že vlastne keď ty riešiš tú mentálnu prípravu športovcov, tak e, či sú športy, v ktorých, dajme tomu, tá mentálna stránka je veľmi podstatná a v takých, v ktorých nie je. Či si to vieme nejako vyseparovať proste tie jednotlivé odvetvia, že kde to je dôležité a kde nie. Môžeme si to rozdeliť na športy, kde mám čas rozmýšľať a kde nemám čas rozmýšľať. Povedzme si teda šport, kde mám čas rozmýšľať, golf alebo tenis napríklad. A kde nemám čas rozmýšľať, uh, povedzme slalom, vodný slalom alebo povedzme uh, kanoistika. Ktoré prebiehajú akože kontinuálne. Kontinuálne, hej. teda pripravujem sa na ten svoj štart, aby som bol 100% fokusovaný na ten štart a potom um, neustále idem a sústredím sa, povedzme, na tú ďalšiu bránu, hej, a potom pri tom tenise ja mám strašne veľa času rozmýšľať. To znamená, podám, vyhrám prvý 15, zase mám čas... vieme, že v tenise sa vlastne hrá asi len 15% toho, toho celkového času. No a čo napríklad taká cyklistika alebo maratónsky beh? Cyklistika, maratónsky beh je mm, prekonávanie svojich limitov a svojho komfortu. Hej, čiže neustále bežím, bežím a mám čas rozmýšľať. Čiže to je tiež, tiež niečo ako golf, hej? Presne tak. Mám čas rozmýšľať a potom príde ešte aj tá únava do toho. Hej, čiže v tom tenise nemáme až takú mieru únavy, že kontinuálne športujem, ale, ale pri tom možno triatlone, pri tom behu tak neustále sa unavujem a pri tom rozmýšľam. No, takže chápem to správne, že mentálna príprava je oveľa dôležitejšia v tenise ako v vo vodnom slalome? Ne, nepovedal by som, že to je dôležitejšie. Určite zohráva väčšiu rolu. Čiže to väčšie percento e, zohráva tá hlava, áno. No a koľko je to napríklad v tenise? Je to, strašne, je to strašne subjektívne, že, že ako je ten, ten človek nastavený, čo má za sebou, um, z detstva, aký mal trénerov, aký je charakter. Čiže nemôžem povedať, že takéto percento uh, závisí od mentálnej stránky, ale ja vždy hovorím, že je to 100%. Lebo ja keď som, sprebáčim, nabombovaný, našupovaný uh, ako, ako športovec, a mám natrénované neuveriteľne veľa hodín a dojde po, dojdem potom do tlakovej situácie a nezvládam svoju hlavu, tak to je presne ten rozdiel, ktorý, ktorý je na tej elitnej, na tom elitnom modeli. Mm. Takže je to tak, ako som ja kedysi počul, že ja neviem, prvých 10 hráčov svetového rebríčka sú na tom fyzicky veľmi podobne, ak nerovnako a tie rozdiely e, v nich sú dané práve tou mentálnou stránkou. Presne tak, keď si teraz povieme, že e, som vo finále na Olympiáde v tenise a teraz mám uzavrieť ten zápas, už vyhrávam, mám podanie, tak musím to ustaviť v hlave. A si myslím, že je veľká šanca, že, že, vyhrám aj ten game svoje podanie, ale keď to neustavím v hlave, tak môžeme všetko prehrať. Mm, keď sa bavíme o tom tenise, tak je nejaký taký príklad, vieme, poznáme všetci tých velikánov, ktorý podľa teba má nejako to mentálne v hlave úplne typto usporiadané a zase niekto, kto má veľký talent, ale ten mentálny tréning mu až tak nejde? najväčší príklad, ja si myslím, najmentálne odolnejší športovec je Novak Djokovic v tom tenise, lebo sa tomu aj venuje. Venuje sa sebe, venuje sa aj tej mentálnej príprave a si myslím, že je taký najkomplexnejší hráč, že vždy verí vo svoje schopnosti a nikdy neprestane bojovať a to si myslím, že, že mi dajú zapravdu aj celá tá tenisová komunita, že je mentálne najodolnejší. Táto relácia existuje iba vďaka mojim podporovateľom na portáli Hero Hero. Ak chcete aj vy mať videá v predstihu, v plnej dĺžke, bez reklám aj v audioverzii, staňte sa jedným z nich. Link nájdete v popise videa. Ďakujem veľmi pekne za podporu. OK, a kto je taký športovec? Môže to byť z tenisu, ale kľudne aj teda z inej sféry. Kto máš pocit, že nemá úplne tú mentálnu stránku dobre zvládnutú? Ja si myslím, že to sú väčšinou mladí športovci, ktorí, dos ktorí dosiahnu veľmi rýchlo ten úspech a nezvládajú nejaké tie svoje emocie. Alebo aj športovci, ktorí ešte nezažili nejaké tie také veľké pády. Že sa im darí, že sa im neustále darí. Takže povedzme um, Federer v, mladých, v mladom veku bol veľmi um, emočne reaktívny alebo teraz tenista Holger Rune. Hej, ktorý je tiež veľmi známy, mladý a tiež nedokáže proste tie emócie e, dať nejakým spôsobom pod kontrolu. Uh -huh. Z futbalu by to bol kto nejaký baloteli? Presne tak, nejaký baloteli. <laughs> tí, ktorí... ja nie som taký expert, taký skôr povedal. Ale povedzme si tú krásnu scénu zo svetového šampionátu Zidane, čo dal tú hlavičku materacimu a dostal červenú kartu a tak sa e, rozlúčil s futbalom. Takže ja si myslím, že... Ale to nie je teda typ mladého hráča, ani ano, neskúseného, ano, ani takého, čo by nezažil nejaké pády. Ale tam vidíme krásny, krásny príklad, keď nezvládneme tú svoju hlavu a, a e, tie svoje emócie, že ako to môže potom dopadnúť. Hm, tak v tenise častokrát sa rozbijajú rakety. Uh, sú aj nejaké rebríčky ten istó, že kto ich koľko vlastne zlomil myslím, že aj tí najlepší aj tí najväčší zanoví buddhisti myslím, že vždy nejakú an, rozbili an, an. Uh, čo by si radíš teda ale, svojim? ale paradoxne, tu, tu ťa zastavím uh, ja svojim tenistom ra radím kľudne aj tú raketu to sa chcem spýtať práve že, že kľudne aj tú raketu, lebo potrebujeme nikdy filtrovať jej emócie. však čo je to 150 eur alebo 200 ano, ano, eur že, však, ktoré dostaneš od sponzora to, to, ano, presne tak Takže um, kľudne rozbíme tú raketu, ale je veľmi dôležité, ako sa vrátime do toho ďalšieho bodu. Čiže keď chceme nejakým spôsobom vypustiť tú emociu, nemôžeme ju dusiť v sebe. Keď ju dusíme v sebe, tak sa to ukáže aj v tej hre. Ale keď už cítim to, toľko emócií, že, že sa to nakopí, rozbijem raketu, odhodím ju preč, zoberiem si novú. OK, mal som svoj moment, prepačte a už som späť. A to je to, je to dôležité. Mm -hmm. Spomínal si, že vrátiť sa do východzieho bodu ja som není žiadny veľký tenista ani hmm. hráč týchto hier, ale pamätám si, že keď sme hrávali, tak dosť išlo o to, že či som vyhrával alebo som prehrával. Ano. Inými slovami, keď som prehrával, môj výkon sa zlepšoval, keď som vyhrával, môj výkon sa zhoršoval. Ano. Takže aj v tomto by si, dajme tomu, ty so mnou ako mentálny coach pracoval tak, aby som bol stále na tej istej rovine alebo mal by športovec predsa len hrať inak, alebo mentálne na tom byť inak, keď je jeden loptičku od toho, aby dajme tomu prehral finále v Wimbledonu. alebo má stále hrať ako keby bol za 0-0 stavu. Povedzme si, keď sa darí a máš sebavedomie, nepotrebuješ žiadneho mentálneho trénera, si v neustálom sústredení, veríš si, si odvážny, tak Je taký si športovec aktivný, nejaký, ktorý... Nepotrebuje mentálneho trénera. Tí, ktorí si prehn prehnane veria. Hey, možno také, nepoviem, že narcisistické poruchy, ale ktoré, ma, ktoré majú k tomu narcizmu blízko, lebo oni sú najlepší, oni si veria, oni už zostanú sústredení. Čiže vtedy možno ani nie, ale ja si myslím, že väčšina športovcov potrebuje takého mentálneho trénera, hlavne v tých, um, takomto elitnom leveli. Ale keď sa vrátime späť, čo je, čo je ten základ toho mentálneho tréningu a čo radím aj svojim športovcom, neustále byť v tom prítomnom okamihu. Byť neustále tu. To nezáleží na tom, či vyhrávam alebo prehrávam. Dostaneme pri tom tenise ako pekný príklad. Ďalšia loptička. Vyhral som, prehral som, nevadí, prehral som, idem na ďalšiu loptičku. Vyhral som, idem na ďalšiu loptičku. Lebo keď ja stratím ten fokus, že a však už 3-0 vyhr vyhrávam, už je všetko dobré, tak... Čo keď prehrám ten ďalší gen? Čo keď prehrám tú ďalšiu loptičku. To by som chápal, že nechceš, aby sa na niečo sústredili menej, ale čo keď na, napríklad uh, prehrávaš ano. a povieš si, že a tak teraz musím ísť naplno, teraz to musím dobehnúť, vieš? Okay. Že, že či není dobré v nejakých momentoch toho zápasu mať nejaký taký mindset, ktorý ti dovolí vyžmíkať sa trochu viac. Okay. Čiže my zvyšujeme motiváciu na ten ďalší bod? Napríklad. Zvyšujeme motiváciu na ten ďalší bod, ale našim hlavným cieľom je, že keď ideš do tej prehnanej motivácie, tak potom ako vyzerajú tie pohyby? Nie je to krčovité podľa teba? Že teraz musím a keď musím, tak zrazu proste tam nie je taká tá ladnosť toho pohybu. To znamená, že OK, stalo sa a teraz dávam zase 100%. Lebo ja si nemyslím, že pred pol hodinou čo si začal ten zápas, si do toho nedával 100%. Teraz musíš dávať zrazu ešte viac. Tým pádom si prehnane motivovaný, tým pádom máš prehnane veľa nejakej tej energie v sebe a to sa ukáže potom aj na tom výkone. OK. Čiže chápem to správne, že viac motivácie nemusí vždy znamenať le lepší výkon? Tak, viac motivácie nemusí, lebo máme nejakú mieru, ja si nemyslím, že dojdeš do nejakého zápasu alebo nejakej dôležitej súťaže, že tam nedávaš vždy 100%. A každý hovorí, že ja som dal do toho 110%. Máš len 100%. Ja tiež, tiež Hej. toto hovorím, že ako sa dá 110%. <laughs> máš len 100% a, a prehrávaš 0,3 a teraz si povieš, no tak teraz musím. A čo si robil pred pol že teraz si nemusel. To znamená, že udržať ten pokoj a um, neviem, čo môžem povedať, ale vulgárne uh, svojim športovcom radím ra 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 get your shit done. Sprav to, čo je potrebné spraviť. Nie viac, nie menej a sústreť sa na tú ďalšiu loptičku, na tú ďalšiu sekvenciu, čo môžeš spraviť a daj do toho maximum. Mm. No tak človek sa sám seba pýta, že keď je na nejakom... S týmto tvrdením to znamená, že ja keď pôjdem túto kanoistické preteky, trenčanskú regatu, a. tak by som mal k tomu mentálne rovnako pristúpať, ako keď pôjdem v finále Olimpiády? Áno, len neoklame samého o seba v tom zmysle, že ja tu nie som na Olimpiaď. Lebo to sú, to sú tí tréneri, ktorí hovoria, no Olimpiáda, ber to ako každý iný pretek. No, budem sa klamať samého o seba, že toto je každý iný pretek, keď sa na mňa pozerá 10 tisíc ľudí. Nie, akceptujme to, akceptujme aj to, že ja som z toho nervózny a, a teraz, OK, čo musím spraviť preto, aby som sa sústredil? idem zase späť do svojej rutiny. Ale nebudem klamať samého seba, že teraz ja tu vyhrám, všetko bude v pohode, a ja neviem čo sa ukludňovať, ale jednoducho idem späť do svojej rutiny a idem dať do toho maximum a sústredím sa teda potom pri tom vodnom slavlome napríklad na tú prvú bránu a idem. Hej. Hm. Takže je, je, to teda tak, že na takýchto veľkých fórach skôr si musíš predsa len hovoriť, trošku umenšovať ten stres a tak ďalej a mal by si potom aj v nejakých špecifických častiach tréningu naopak dodávať si ten stres? aby si bol vlastne nachystaný na tú situáciu, že nebrať, a že to je len tréning, ale ja neviem, čo sa čo z, rôzne, rôzne spôsoby, či už nejaké merané úseky, alebo nejaký zápas s nejakým tvojim superom. Či proste tie máš ísť do tých stresových situácií a ako keby tréning tiež nebrať ako tréning, ale povýšiť tú jeho vážnosť. Vždy aj tréneri hovoria, že pristupuj k tréningu tak ako k súťaži. Ale ako športovci, my dvaja vieme, že niekedy sa ti proste nechce. Ale... Či som starší, tým sa mi chce menej <laughs> Čiže niekedy musíme brať ohľad na to, že som unavený a že sa mi nechce, ale dať za ten deň aspoň tých 80%, lebo je to viac ako tých 0%, keby si na ten tréning nešiel. Čiže neustále napredovať, snažiť sa a mať aj nejaký dlhodobý cieľ. Na čo sa pripravuješ? Keď to je majstvo za sveta o 4 mesiace, tak potom si povedať, dneska som nedal do toho 100%, tak ale zajtra už by som mal dať viac, lebo o 4 mesiace sa mi blížate majstvo za sveta. Čiže mať ten dlhodobý cieľ, mať tú víziu pred, pred očami a to by malo byť tá motivácia. Uh -huh. Ako vlastne prebieha uh, takýto mentálny tréning športovca? Vieš nám možno dať nejaké príklady, ako na niektoré z týchto situácií teda človeka pripraviť? Uh -huh. Ja mám vždy len nejakú dlhodobú, dlhodobé spolupráce, to znamená minimálne jeden rok a minimálne teda, alebo jednu sezónu. A začíname úplne klasicky, čo znamená napríklad vysoký výkon, čo znamená úspech pre teba, kto si ty ako človek, čo chceš dosiahnuť a potom ideme z nejakých dlhodobých cieľov dole na to, že čo musím preto každý deň spraviť. Čiže mám jasný cieľ, maj sveta, OK, čo musím spraviť o 3 mesiace, čo musím spraviť tento mesiac, čo musím spraviť tento týždeň, čo musím spraviť dnes a deň od dňa ideme a blížime sa k tomu cieľu. Čiže máme nejaký kopec, ktorý chceme vyliesť, ale pozeráme sa pod nohy na ten ďalší krok. Zase ideme späť tomu prítomnému okamihu. A takto kontinuálne ideme týždeň čo týždeň, si voláme raz za dva týždne a čekujeme, OK, čo sme spravili, čo sme nespravili. K tomu samozrejme potrebujeme budovať ten mindset. Čo je vlastne mindset? Nejaké presvedčenia, ktoré máme, Hej, spôsob ako myslíme, spôsob ako hovoríme, spôsob ako konáme. Čiže pracujeme na tom, aby ten mindset bol jasný, toto chcem dosiahnuť a verím si v tom. A ďalšia vec je, to sú tie, tie rady, tie mentálne techniky, ktoré vidíme. Práca napríklad s dýchom, hej, spôsob sebavedomie, teda spôsob ako sám do sebou rozprávam rutiny, hej, čo robím každý deň, čo robím pred súťažou a kontinuálne sa takto potom pripravujeme až, až k tej súťaži. Uh -huh. Čiže môžeme ísť potom nejakým tým detailom, hoci čo ťa čo, čo, uh -huh. čo, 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 teda Tak O Slováku sa hovorí, že nie sú až taký úplne sebavedomý národ, uh -huh. takže snaží sa skôr našim uh, športovcom dodávať to sebavedomie, alebo je to len taký mýtus? Ja ako, šport, á, ako uh, mentálny tréner ti nedodám sebavedomie. Čiže keď si zoberieme, čo je sebavedomie a skadiaľ pochádza, to, čo si sám sebe rozprávaš. Čiže my musíme najprv pochopiť, prečo si rozprávaš také veci, ako si rozprávaš. A väčšinou z tých vecí, čo si rozprávaš, čo keď to nedám, čo keď sklávam seba, čo keď sklávam trénera, rodičov a tak ďalej. A to niekade ja znútra prichádza a jasné, že ten mozog je väčšinou negatívny, lebo nás chce ochrániť. A v budúcnosti sa môže stať niečo zlé a môžeš mať nejaké negatívne emócie z toho. Je to úplne normálne. Čiže tvoj mozog chce ťa udržať v bezpečí, čiže negatívne myšlienky budeš mať. Tvoj mozog ťa chce udržať v komforte, lebo chce šetriť energiu. To znamená, niekedy sa ti nechce a niekedy máš negatívne myšlienky. To znamená, že pochopíš to, jasné, pochopím mysel, ako funguje, že ma chce udržať v tom bezpečí a teraz pochopíš, že možno prečo mám také myšlienky možno od môjho trénera, ktorý neustále presne na mňa sekal, um, alebo od rodičov, že mám vštiepené niečo, aby som bol stále pri zemi. A keď pochopíš, že aha, stále, to tu mám tie myšlienky, ale máš aj myšlienky, ktoré si ty môžeš hovoriť. Toto potreb... to nemusí byť úplne niečo pozitívne, všetko dopadne dobre a takéto, taký ten rúžový svet, ale OK, chápem svoje myšlienky, teraz idem odmakať na 100%. Toto chcem dosiahnuť, toto je moja vízia. Hej? A ja si myslím, že na Slovensku Uh, trošku sekáme tie ambície tých mladých, mladých športovcov. Že a, trošku nemyslí si, že sa dostaneš na olympiádu a tak ďalej. Ale nie lepšie k tomu možno pristupovať pokorne a naozaj ísť krok po kroku? Či, či, mal by si ísť pokorne, ale popri tom myslieť na ten veľký cieľ, hej? Čo znamená pokora? Každý sme si vlastní, každý sme si rovní? A skôr len v tom, že, že nie som možno, že taký dobrý ako, ako oni, ale že časom sa tam viem hmm. dostať alebo tak. Keď si to porovnáme s Amerikou, tak potom tvoja mysl ťa predsa obmedzuje v tom. Že radšej, radšej nebudem myslieť tak, tak ďaleko, lebo čo keď sa sklamem? Hmm. Zase tvoj mozog, hej? Zase tvoja mysel, ktorá ťa chce uch uchrániť, pretože čo keď to nedosiahneš a zase sa sklameš z toho. Čiže prečo nemáte najvyššie ambície, že ja chcem ísť na Olympiádu, ja na to mám, a potom to ale ukážem aj v tréningu. Ja si to potvrdím v tréningu, že ja spravím všetko preto, aby si svoj cieľ dosiahol. Tak to je otázka, že či si nastaviť e, ten cieľ v športe mierne nad tvoje očakávania ano. alebo realisticky. Lebo ja neviem, ja som teraz začal boxovať, mhm. hej, mesiac dozadu. A to, čo si mám dať cieľ v rámci môjho segmentu s nejakým Jake'om polom zápas? Nie to je, to je zase uh, reálny optimizmus, hej. Nie, nie, že teraz ideš s Jakeom Paulom, že jasný, ja... nehovorím, že druhý, ja hovorím, že nakoniec, hej. Ako Ale za... veľmi pekné je, keď si pozrieme mindset Ibrahimoviča, že on by toto povedal. A vieš, kedy by to zistil? Keby Jake Paul ho v prvých 5 sekundách úplne zničil, hej. Ale predtým ten mindset, že ja to dám, ja to dám, a úplne inak sa ti trénuje potom a úplne pristupuješ k tomu tréningu inak, ako keď si povieš, no, no radšej to ani nebudem skúšať, lebo však s takou opatrnosťou. Ale istým presvedčením, že idem do toho a nech ma moja myseľ ne neobmedzuje a potom keď narazím na toho J.K. Pola, tak e, opäť sekund som dole, ale, ale aspoň som to vyskúšal a moja myseľ ma neobmedzovala v tomto. Takže máte vysoké ciele, hej? Určite áno. Vždy mať trošku vyššie ciele. Nepovedzme teraz, ne, nemusíme ísť no, ty, si to, ty si to hovoril ako, ako, ako niečo negatívne, ale veď predsa e, Jake Polečo, čo sa tiež naučil boxovať teraz, nikdy ano. nestal proti žiadnemu reálnemu superovi, ano. hej. Čiže to mi ne, ne, nepríde ako, neskôr príde divné to, že ako by som sa ja dostal ano. k nemu, hej, ano, ano. hej že skôr, jasné, ale jasné. schválne to hovorím ako absurditu. Ano. Uh, akým spôsobom teda má človek rozmýšľať? Ja si myslím, že, že snívať o niečom a mať absolútne tie najvyššie ambície je úplne to najlepšie, čo môžeme mať. Dobre, no, bo... a nebudem potom len zbytočne sklamaný, ako keď si poviem, že chcem uh, dobre zaboxovať tri zápasy, proste šty zo, zo štyroch zápasov na Fight Night Challenge chcem proste tri vyhrať, hej? Že nie je to taký zdravší mindset, taký, taký realistickejší. V čom by ma to teda obmedzovalo? Ten mindset máš pred tým zápasom. A čo sa stane a v rámci tej prípravy? A je, je tam nejaká možnosť, že, že to dosiahneš? Tie najvyššie ambície, tie najvyššie sny? Vždy je asi možnosť, nie? Vždy je možnosť. Tým pádom sa tvoja mysl neobmedzuje. a dávaš tomu, dávaš tomu cieľu 100%. Keď si dáš reálny nejaký cieľ, ktorý je možno a toto možno dosiahnem. Povedzme si možno taký krajší príklad, že idem na majstrovstvo Európy a nepoviem si, že idem vyhrať, ale idem na top 10. Je tam rozdiel v tom, v tom tvojom prístupe na tréningu? alebo keď si povieš, že idem tam vyhrať, idem tam dať maximum a potom skončíš povedzme u 8, tak sa pozrieš do zrkadla, že dal som pre to, pre to maximum a nemusím byť sklamaný, že tam hore nie som, ale do toho tréningu som dal maximum. A už predtým, keď idem že na top 10, tak už sa tak trošku obmedzujem a neverím si až tak. Ok, len otázka je, že aké je potom to zadozdučnenie, že kebyže si niekto povie, že budem rád, keď skončím okolo 10. miesta uh -huh. a zrazu skončím, ja neviem, siedmi, versus keď si hovorím, že som chcel vyhrať a skončím 7, či v konečnom dôsledku nebude šťastnejší ten, kto už v tom momente prečil svoje očakávania. A to je, a to je zase vec, um, že sa pozráme na emócie. Pozráme sa na emócie, aby si ty sám do sebou bol spokojný. Hej, ale ja, ja sa zameriavam na ten mindset pred tým podujatím, a ako pristupujem k tomu, že pristupujem k tomu, že ja chcem vyhrať a idem tam ako okay, výťazov. Keď to tak poviem, že tak skôr ti ide o to vytvárať tých výťazov, tak, než tak. vytvárať spokojných športovcov presne tak, presne tak, na akýkoľvek úrovni. Mňa, mňa výsledok vôbec nezaujíma. Mňa výsledok nezaujíma no ale práve, mňa, no ale mňa práve... to, že sa pozrú do zrkadla a že dali do toho proste maximum. A potom príde aj ten úspech. No ale práve to, to je to, že keď hovoríš, že ak ťa výsledok nezaujíma, tak podľa mňa sám zo sebou sa lepšie bude cítiť ten športovec, ktorý chcel byť 10 a bude 7, než ten, ktorý sníval o víťazstve a bude 7. Ale nakoniec by som chcel, aby ten športovec dosiahol konec koncov pre seba ten najlepší výsledok. Tým jeho mindsetom. A nie nejakého spokojného športovca, ktorý si povie, že ah, som spokojný, som zo sebou, lebo ja som si dal cieľ top 10 a ja som 7. Ale aby sa pred, tým, pred tou súťažou neobmedzoval za svoj myslov a aby dal tú malú jednu percentnú šancu, že možno aj vyhrá to mesta za sveta. Lebo už sa mi to aj potvrdilo v praxi, že keď sa človek neobmedzuje, zrazu dojde nejaké prekvapenie a zrazu som tam hore, kde, by som, kde, pre, kde prekonám tie svoje očakávania. Hmm. Ako mne sa také niečo stalo, bol som na majstrovstvách Európy a dlhú dobu som bol na medajlovej pozícii. Hmm. A musím povedať, že bol som z toho prekvapený, hej, že možno že, ako, možno, že som na to nemal fyzicky, neviem, každopádne všetci si mysleli, že budem a. mať už medailu. a nakoniec som to nezvládol, takže možno práve aj z, z takýchto príčin, že som si nedovolil snívať o ano, takýchto Lebo veciach. možno v tom momente, keď si tam bol, si povedal, že ja som už, už, už som tam vpredu a ja som mal, že top 10, však, však som OK s tým. Hej, a keby si povedal, že si, si, si na tých popredných priečkách a už si si dal ten cieľ, mal si to v hlave, neustále si to hovoril, že ty chceš tú medailu, tak by si možno tam vyťahol ešte trochu viac zo svojho výkonu. Hmm. Uh, dobre, čiže každé dieťa, ktoré sa tu niekde učí plávať a podobne, alebo chodí na súťaže, by malo chcieť spraviť svetový rekord? Ak má tú ambíciu vrcholovo športovať, a hovorím, že a greatness is not for everyone, čiže um, keď chceme vážne niečo veľké spraviť, tak nie je to pre každého, lebo je to sám vieš zo skúsenosti, že koľko veľa uh, diskomfortu to chce a koľko veľa, nehovorím obety, obety ale rozhodnutia pre ten šport. Um, a, a keď to chce, tak by mal takto aj snívať. Áno. No dobre, a čo tí ostatní, čo by si tým poradil, ktorí možno nechcú byť, sú možno len adekvátne, v zmysluplne využiť čas, natrénovať svoje telo, proste o to spraviť svetový rekord, mm. ale možno len byť dobrý, hej? No, tak potom presne to je, pres, poviem, že OK, ty chceš len toto, toľko tomu obetuješ, tak chod si za tým. Ale nikdy uh, by potom nemali mať výčitky, um, že, že majú len takéto, takéto miesto. Hej? A či... to väčšinou, ale potom asi tí áno, ľudia majú, čo, že to. nedá sa to prekabátiť, áno, áno, áno. že niekto si povie, že reálne to nefunguje, že dôležité je sa zúčastniť asi na žiadnej úrovni. Každý je rád, keď má tú medailu, každý je rád, keď vyhrá, alebo sa milím aj, aj, pri amatérských športovcoch. A keď, keď, sa pozrieme teda potom na tých vrcholových športovcov, ktorí si na Olympiáde, tak sa to nestretne s tým pochopením, že čo oni všetko v zákulisí preto musia spraviť že koľko tréningu, že sú napríklad z, z tých 365 dní, e, 250 dní mimo Slovenska alebo na nejakých sústredeniach a potom príde ten výkon. Každý, wow, a to je neuveriteľný talent. Nie, to je presne tie rozhodnutia, ktoré pre ten šport robili. A nesedia doma, nie sú s kamarátmi, nie sú pomaly ani v škole poriadne a obetujú všetko pre, nehovorím obeta, ale rozhodujú sa pre ten, pre ten šport, lebo to mm. obeta nie je. To mi napadá, že... E... Veľa rodičov chce mať zo svojich detí nejakých Saganov a Vlhové a Štefečekové ano. a proste týchto elitných slovenských športovcov. Um, tak ako vlastne s tým pracovať možno od mladého veku? Nedá sa proste z... samozrejme je tam jedna vec je fyzická, že teda toho uvaria toho športovca ešte pred nejakými tými jeho potenciálnymi vrcholmi, ale aj tá mentálna stránka, že teda ako k tomu pristupovať, že nechať to dieťa možno taký, na taký voľnobeh, čo sa týka týchto mentálnych vecí, možno ho pochváliť za každý výsledok a postupne ten tlak mu dávať alebo už od malička mu vštepiť niečo také, s čím potom pôjde celú kariéru. Inšpirovať ho? Si myslím, že v tomto svete je to strašne dôležité, lebo uh, máme neuveriteľne veľa aj negatívnych inšpirácií na Instagrame, uh, na sociálnych médiách a tak ďalej, takže dávať mu uh, chceš tento šport? Rozhodol si sa pre tento šport, toto je pre teba možné a vytvárať mu to zázemie. Čiže budeme platiť za tvoj šport, budeme ta, ťa tam viesť, ale chceme od teba, aby si tomu dal proste aj, aj uh, 100%. A keď to, keď to nechceš robiť, OK, tak sa rozhodni prečo. Čo chceš robiť, chceš robiť štúdium, tak budeme ťa tam podporovať. Ale nechcem vidieť, že, že na tie tréningy nebudeš chodiť, že sa ti nechce, alebo že proste nevídeš nejakým spôsobom z toho komfortu. Ale nikdy to dieťa netlačiť, nikdy ne, e, nesnažiť sa ho nejakým spôsobom poučovať, e, na to tam je tréner tréner vyvíja to dieťa, čiže má dobrý vzťah aj s trénerom, e, možno komunikovať aj s tým trénerom, čo by to dieťa potrebovalo, ale nikdy ho netlačí v tom a nikdy si nebrať e, nejaké príklady, že a takto to robil Djokovic a takto to budeš robiť aj ty, lebo proste e, to nevedie potom nejakej dlhodobej kariére. Okay. Čiže chápem to správne, že ten hlavný cieľ pre tie deti je v tom, že naučiť ich ako keby posudzovať svoj vlastný výkon, áno. než áno. sa porovnávať s ostatnými, či už... Aktuálnymi supermi, alebo nejakými hviezdami, alebo legendami toho športu. A inšpirovať ho, pozerať možno e, nejaký film spolu, hej, o, o nejakých legendách v športe, ale, ale byť aj príkladom. Čiže nemôže, nemôže byť, že ty sa musíš dobre stravovať a ja si dám vypražený syr. Čiže vždy... V ďalšej časti rozhovoru uvidíte. Najväčšia fáza je, keď si dieťa sadne do auta, a tá cesta domov. Či, či práve toto ti nevybuduje ten charakter, že to niekedy nemáš až také ľahké, že musíš preto niečo spraviť. Z toho sa robia pekné príbehy, ale keď máme a máme tu možnosť dať tomu, tomu svojmu dieťaťu to najlepšie zázemie, aby sa vyvíjalo, tak prečo nevyužiť tú šancu? Oni nemali tú možnosť. Jasné, že potrebujeme dostať aj nejaký taký menší nátlak, ale neviem či z pozície rodiča. To sú tí Slováci, ktorí majú peniaze a idú tam a sú tam plné parkoviska. Ale tých ostatných, ktorí prežívajú tú krízu, tých nevidíme. Lebo si myslím, že individuálny šport je dôležitejší v tomto? Ja nemám rád optimizmus akože v tom mysle taký rúžový optimizm, všetko bude ja, ja som taký, tri bodky, dobre, povedz si to, ale potom sprav si dva nádychy, výdychy, sprav si tú svoju rutinu a sústreď sa na, na, ten ďalší, na tú ďalšiu loptu, čo môžeš práve teraz spraviť. Udržať sa v takomto nekomforte, možno dvakrát, trikrát do týždňa si dať tú ľadovú sprchu, aj ty to tu prežívaš. Máš, máš, dáš nejakú možno provokačnú otázku a zrazu... Politici idú a zrazu emočne reagujú na tú otázku. A 12 športovcov sa tam prihlási a oni sa prihlásia na to, aby spoločne rátali dých. Lebo chápu, že takto trénujú svoju myseľ. Všetko, čo pre teba funguje, ja nechám tak. To znamená, že keď ty potrebuješ svoje šťastné ponožky, tak si ich daj. Keď si, keď si ty presvedčený o tom, že toto ti pomôže a vážne ti to pomôže, tak OK. To znamená, že tu vidíš, že ako ten mindset a tie presvedčenia, ktoré máš, ovplyvňujú tvoj výkon. Či komu takéto povieš a oni vedia, že je to bullshit, lebo proste si pamätajú, že 9 10 krát to nejakým spôsobom pokazili a no. ešte im to zhorší, lebo si myslia, že im ten tréner Celý rozhovor nájdete na stránke Hero Hero. Link nájdete v popise videa. Ďakujem veľmi pekne za podporu.